brat celoživotný nášho úspešného olympionika, ktorého niektorí hovoria aj ne, že nám to skôr taký naozaj životný spolupracovník, nielen z titulu brata, ale aj z ostatných záležitostí. Niektorí môžu dohľadať, že koho, ale všetci ho poznáte, dúfam, a spomene, brat Richarda Vargu. A tým vám tiež náš absolvent, aj keď teda ja to sme ho vyhodili do školy, druhýkrát sa do školy, že začal vyhodili. Ja to zase otáčim u mňa na hodine zaspával, keď som ho aj ja sám vyhodil. A potom, keď zistil, že potrebuje ľudia nemôže dielať netrvali, tak na druhýkrát určite niekto dosvedčia aj kolegovia a profesori, že naozaj bol veľmi aktívny a veľmi si pochvaloval, že to bolo tak, že škola je toľko dobrá, ako si s ním schopný zobrať a ja dúfam teda, že by sedel, že to je potvrdí, že nežíme ho inšpirovali na učenie. Ďalší dvaja kolegovia, ktorí tu sedia vedľa mňa, sú takí moji rovesníci, ktorí boli moji súhudníci na škole, alebo teda som ten tesne vedľa mňa, ktorí majú vozu na preteky. Keď som nemal auto, ale teda začnem ním, je to Gabo Haran. A je to teda našich úspešných plavcov, napríklad aj Miša Nadia. A naposledy som si ho nechal na poslednú chvíľu, lebo ho považujem za najúspešnejšieho z nás, čo tu sedíme. A myslím si, že aj chlapci síce sú olympijskí výťazí, ale možno budú raz aj ten olympijských medailistov, takže Juraj Minčík. Ďalší, ktorí sa prišli aj vzdelávať, tak je to tréner našich olympijských výťazov a tréner aj Maťa Demuša, našho rekordného olympijského medailistu, ale aj sám získal, ako viete, medailu na olympijských hrách v Sydney. Takže toto je táto zostava a teraz poprosím, môžete sa rovno pýtať, sa nebudete pýtať ja, teda vy budete sa pýtať ja, alebo nie sú, že sa radšej pýtate vy. Nikto nič? Budem nič dotám. Tak ja začnem, chalani skôr by boli ľudí, že si tu stratili diplomy, tak si boli robiť kopie a potom sa kúrnym šotom si nejak schudol. Schudol preto, lebo nestíha jesť a spať, lebo majú toľko povinností ako olympijskí výťazi, že chodia po všetkých slávnostiach a oslavách, tak aj na túto prišli, takže zase nebudú stíhať. Aké to bolo olympijskí výťazi? Povedzte nám čo. Myslíte tie oslavy teraz? Áno. Nech to trošku opačíme, lebo to predtým to bolo ešte bolo také niekedy aj moc oficiálne. Tak ja vám na škola niečomu, povedzte tam mladým dozadu, či sa to oplatí už veľa do vás. Tak to bol pre nás hlavný základ. Sice tá vysoká škola oficiálne trvá 5 rokov, ale nám to nestačilo. Je známe o nás to, že my sa snažíme pristupovať jednak tréningom, takisto aj ku škole 100%, takže my sme si to skoro zdvojnásobili. Takže po 8-9 rokoch sme úspešne skončili vysokú školu a aj to bol pre nás samozrejme to bol dobrý základ tomu nášmu úspechu, lebo sme si tu dozvedeli strašne veľa dôležitých vecí. Veľa ľudí hovorí, že fotoškária pousmejú sa nad tým, ale tá škola naozaj dáva strašne veľa dobrých možností. Jednak samozrejme v športe, ale jednak veľa známych a kamarátov fotoškárov sa uplatnia aj v inej sfére. Takže z toho hľadiska sme radi, že nám sa podarilo všetky tie poznatky zúročiť a že sa nám podarilo vyhrať olympiádu. Čo sa týka tých oslav, ja by som to trošku upresnil, že máme teraz trošku viac povinností a rôznych mediálnych aktivít, ale na oslavu v podstate čas ešte ani nebol. Ja sa neverím, že ja som tak aj myslel, že určite nie ste tí, ktorí chodíte a že budete do rána po film alkoholu, ale že máte iné povinnosti, ktoré súvisia s tým, že ste úspešní a dneska už zvládni. Takže nikto sa naozaj nechce slednúť, že prvá otázka padla, vlastne musím ja pokračovať. Tak budeme v tom rytme, že nám každý trochu povedal, aby neboli v tom strese. A skúsime od brata Miša Vargu, ak mu môžem takto familiárne hovoriť. Je známe mediálne, že z toho západu naozaj veľa sa pripravuje s tými chalami, rámňovcami. Ako to vzniklo? Možno, že vám to zaujímalo, prišiel za nimi, že tej chalani idem s vami trénovať, alebo bol si asi týchto prostý, alebo ako to celé vzniklo, že začal trénovať na všetkých na svete. Potom mám prvú otázku. Ďakujem za slovo. Tak v podstate niektorí už veľakrát to aj v médiách vyšlo, písal sa rok 2010 a Rišo bol vtedy
pod trénerskou taktikou Tuna Gaba Barana v GNT Bratislava a v podstate došla po jeho prvom titule majstra sveta v akvatlone došla unikátna ponuka ísť vycestovať na preteky do Francúzska, na francúzsku ligu. Volal sa to Iron Tour. Bol to v podstate záver sezóny. Francúzi sú triatlone trošku ďalej ako my Slováci a na konci roka robia také aktivity, kde zavolajú všetky hviezdy z celého sveta a v podstate urobia preteky pre sponzorov a pre ľudí ako také promo. Čiže nie je to žiaden regulárny triatlon, žiaden regulárny duatlon alebo akvatlon, žiadna odnož, sú to iba v podstate také malé vzorky polhodinové, kde sa to robí na námestiach, v 6 rôznych mestách, proste 6 dní a proste robí sa veľká propagácia triatlonu ako olympijskému športu. No a v podstate Browniovci boli v tíme s Javierom Gomezom, s Etienom Demanchom, ktorý bol, a všetci vlastne boli buď majstri Európy alebo majstri sveta a chýbal im posledný majster, a to bol majster v akvatlone, tak cez Filipa Ospaleho, českého reprezentanta v tých časoch, dostali kontakt na Richarda a Richard bol oslovený, Richard veľmi rád prišiel, no a potom už vznikla chémia medzi bratmi a Rišom a v podstate, keď sa to tak zoberie, tak Rišo je 89, Alistair, olympijský víťaz, je 88 ročník, Johnny je 90, čiže vekovo sú veľmi blízko. Opravdu sa mi tá spolupráca už skončila? Neviete povedať, že ona pokračuje? Neskončila, určite nie. Neskončila a hneď na to je ďalšia taká štúplavá otázka, ktorú ja hovorím. Tu sa bavíme, vieš, aké sú ohováračky a také tie zákulisné reči, že naozaj konečne toho vážu behať. Ako to teda je? Lebo je jasné, že plávanie je najlepší, cyklistike už je tiež medzi najlepším. A teraz čo ty možno ako ten, ktorý vidí do toho, keď nevidíš rezervu, ako by sa dalo zlepšiť, alebo by sa dalo zlepšiť ten jeho vedecký výkon. V čom ty vidíš to, že zatiaľ ešte nestíha, že na tej poslednej disciplíne nabali takú stratu, že už nie je v ktorej trojke, ale nie v ktorej 15. Tak v 11 skončil na olympiáde, čiže to 15 bol. A jednoznačne za 4 roky urobil veľký progres. A poviem to na rovinu, že je tam viacero takých tých aspektov. Asi tebe ako atletovi nemusím rozprávať, že veľké chodidlo je nevýhoda a hlavne mäkký kotník plavca. Čiže ako Gabo veľmi dobre si pamätá, tak Ríšo vždycky bol na tom veľmi dobre funkčne, ale v podstate ten preparát pripraviť, aby bol vynikajúcim bežcom. Môže to byť kontraproduktívne, lebo zvýšiš toho šlenku a tým pádom obmedzíš rozsah pri plávaní, takže musíte veľmi opatrne s tým asi narábať. Tak celkovo, keď Rišo plával ešte u Gaba, tak plával 10-11 krát do týždňa, teraz pláva 4 krát do týždňa. Kedy si kvôli hodinovému tréningu ani neliezol do vody a teraz v podstate má ukončenú tréningovú sekciu, čiže tá zmena je úplne iná, ale ja to poviem na rovinu. Pred olympiádou na sústredení v San Morici, čo na morskej výške, proste vedel dosahovať časy okolo 2,52 na kilák a vedel to behať v ťažkých sériách, ako je 6x1,5 km, ale proste na olympiáde vedel behať iba 3,07. Nie je to len o behu. Triatlon má po tejto olympiáde 4 disciplíny, to je plávanie, depo, cyklistika, znova depo a potom beh. Je on duble či kilometr? On je v športovom centre polície. No, tak povedz, ja som si povedal, že on Matej Zmišiakovi. Ako zlepšiť tento barák, to je bolo zaujímavé. To som tak na okraj. Dobrý námed na spoluprácu. Určite. Možno poďme ďalej. Ideme tu trošku vyspovedať najúspešnejšieho trénera, ale tak nazývať si to. Si s tým stotožnený? Nemusíš. Nemusíš? Vy ste boli takým mojim čakatelia. Ste boli čakatelia aj ty, aj tvoji zverenci, by ste mali všetko šťastie, že ste mohli dvaja s nimi, s Martinom Michalom. A potom chlapci boli čakatelia, a teda to, čo predtým hovorili, že asi treba zotrvať, a to sa im naozaj podarilo a bolo to veľký chlapom. Ako si to ty vnímal, že to čakanie, teda jednak Maťo prekročí tie Michalov a si prekročia tie, vieme, o tom hovoríme, dvoch našich
Ďakujem za slovo. Takisto, tak samozrejme nebolo to ľahká situácia, lebo jak spomínaš, tak sme mali za ciele, alebo cieľ náš bol poraziť olympijských víťazov, dostať sa na olympiádu a ešte si splniť aj svoje ciele. A to je, si myslím, tak vysoký level, že aj mne ako trénerovi, ktorý som im veril v každej sekunde, je to veľká výzva, ale podujali sme sa na to a v podstate každým dňom sme sa k tomu nejakému nášmu cieľu približovali a ja som len vďačný, že to nakoniec tí moji chalani dokázali, či už Mateo alebo Škantici, ktorí tu sedia. A tá cesta bola veľmi zložitá, lebo nie je to len samotný výkon na olympiáde, tých 90 teda 100 sekúnd, ale museli sme sa dostať do reprezentácie, absolvovať nejaké nominačné kritérie, poraziť tých olympijských víťazov, vysporiadať sa s tým tlakom, ktorý bol na nás vyvíjaný, či už od verejnosti, ktorá v podstate, keď poznala tie mená Oxlade, Rossov, Martikana, tak o ničom inom nerozprávali, len že chceme aj od vás medaile, lebo ste ich porazili v nominačných kritériách. Čiže z tohto hľadiska to bolo veľmi zložité podľa mňa obdobie aj pre mňa a možno však chalani sa k tomu vyjadria, že aj pre nich. Čiže s ním sa vysporiadať, popri tom samozrejme dodržiavať všetky tie tréningové procesy, ktorými, alebo prostriedky, ktorými sme sa chceli dopracovať k tým dobrým výkonom na olympiáde a tým vysnívaným medailám. A potom keď prichádzal ten deň D, keď sme boli na samotnej olympiáde, tak aby si oni sami splnili ten svoj sen, aby sa dostali do takej kondície, do takého stavu, do takých výkonov, aby to tam mohli podať. Takže tá cesta bola ťažká, ale dali sme to našťastie. Skúsim teda ďalej, ešte kým dám aj Gabovi slovo, ešte teba ešte jednu otázočku mám, že chlapci teda idú pokračovať. Sú síce už vo veku, keď to bude možno aj zdravotný a neviem aký problém. Myslím, že vydržia ešte 4 roky. Pýtam sa teba, lebo oni ešte povedia, že určite áno, ty to vydržajú. No myslím si, že z tejto stránky vydržia, v podstate nemajú žiadne zdravotné problémy. Samozrejme nie sú to 23-ročné organizmy, ale po určitých nejakých korekciách a dohodách a zmenách nejakých tréningových plánov si myslím, že by tam nemusel byť žiaden problém. Posledná otázka na teba, či tam pokoj. Zvládnu to bez teba, alebo ty to zvládneš tou funkciou, aby si ešte trénoval, alebo väčšinou asi vie, že to bude nový variantiel. K tomu by som sa ešte nejak extrémne nechcel vyjadrovať, na to ešte čas príde, ale ja keď som sa dostal do funkcie trénera, tak ja som si dal jednu z úloh, aby som ich naučil čo najväčšej samostatnosti. Možno sa to niekomu nebude páčiť, ale poznal som tých chlapcov dokonale, nielen kvôli tomu, že pochádzame z jedného mesta, že sme spolu vyrastali. Je to podobný prípad ako Maťo Spišiak, že medzi chalanmi a mnou je 5-ročný rozdiel, to nie je až tak veľa. Takže poznám ich dokonale a myslím si za tých 8 rokov, čo som ich trénoval k dnešnému dňu, tak zvládnu, sú v takej kondícii a tak nastavení, že myslím si, že ak príde aj k môjmu odchodu z tohto tréningového procesu, tak myslím si, že chalani si udržia svoju kvalitu a budú pokračovať v tých svojich výkonoch. No a potom sa minulý týždeň dozvedel na debate s pánom Poštou, kde bol ďalší zelený, bavili sa o jeho výžive, tak máš naše rezervy, majú také rezervy aj chalani ešte. On minimálne v tej oblasti racionálnej výživy, keď tam začal rozprávať, tak väčšina pre nás sa celkom smiala na tom, ale v tom bodnom som mal vlastne nerozhodujúce. Ale sa mi tam tak všeobecnejšie, či majú chalani ešte rezervy. Áno, je to fakt, samozrejme všetci máme rezervy a majú aj chalani, ale tak ako bolo povedané, ten vodný slalom je predovšetkým o technike a kvalite tréningu na samotnej vode a tak ďalej. Čiže tie faktory, ktoré ovplyvňujú ten športový výkon u Maťa Tota alebo u ostatných atletov u cyklických športoch a pohyboch, u nás nie sú až tak veľmi dôležité. Hovorím, že nie sú, lebo sú dôležité, ale nie až do takej miery ako v iných športoch. Maťo je presne príklad opakol, lebo keby to tak bolo, tak ďalej by tam išlo. Ten je technik a Maťo je skôr ten, ktorý má to fyzičku lepšiu, nie? Hovorím, že jeden z faktorov. No, to si prvne povedal, že to je najdôležitejšie, aby som povedal, že to bude asi kombinácia. Dobre, vidíme sa potiť už na radšej pokojne. To je v pohode. Ideme tak na trochu návštevy Rasovej, ako som povedal, úspešný tréner Klausov. Začnem od tomu, ako si tak tomu dostal? Že si, ty ako triatlon si tam náš, ty mali veľmi úspešný pred vyššom vlakom asi na
najúspešnejší, si nepamätám tie tvoje úspechy, ale neboli malé na tú dobu, 90. rokov. Ako si sa dostal k tomu, že si začal trénovať plavcov a s ktorou teraz všetky najmä úspešní? Zdravím vás všetkých. Viem, že tento pohľad z opačnej strany barikády je lepší, ako keď to sedel tady zvyk. To príjemné, tak chcem si to trošku užiť. Sú to aj niektorí učiteľia, ktorí ma učili. Teraz neviem, čo rozprávať. Som aj dal otázku. Plávaniu. Tak ja som bol bývalý plavec. Bolo mi to, je to môj šport, ktorým som začínal ako dieťa. A k triatlonu som sa dostal v tej dobe neviem, ja to chcem tak nejaký dodať, že v princípe ten triatlon mi dal k tomu, aby som začal tých plavcov, respektíve ten vrcholový šport trénovať, tak mi dal strašne veľa, hlavne tej psychiky. Myslím si, že keby som nerobil triatlon, tak do takej podoby trénerstva vrcholového športu a nejdem. Koniec koncov aj preto som skončil, lebo to plávanie, respektíve vrcholový šport, ktorý mi asi dá za pravdu, je pre trénera možno viac stresujúci ako pre samotných športovcov, lebo tí športovci sa možno len na tých pretekoch nejakým spôsobom vystresovávajú, kdežto ten tréner má taký ten damoklov meč stále na krku, že nevie nejakým spôsobom, že ak to dopadne, či bude ďalej robiť a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, ten triatlon mi dal strašne veľa tej psychickej odvahy na to. Každý z vás robil triatlon, takže asi viete, o čom hovorím. Čo skoro? Že proste tá fyzická, jednak tá fyzická námaha ma viedla k tomu, aby som sa pustil do toho na margo tých neskutočne veľa problémov, čo je v tom športe, počínať s tými financiami a robiť vrcholový šport bez financií, lebo u nás to trošku funguje opačne, že najprv urobí výsledok, až potom ťa zaplatíme, tak ja som si povedal, že budem študovať túto školu, aby som spoznal veľa kamarátov, ktorí mi potom nejakým spôsobom a samozrejme učiteľov, ktorí mi nejakým spôsobom potom pomôžu ďalej k tomu úspechu. Ja si myslím osobne, že ten úspech tam je v tom plávaní, lebo ono, až novinári mi povedali, že akým spôsobom historický úspech sa tu dosahuje v tomto plávaní a nebyť tých kamarátov, ktorí nejakým spôsobom ma finančne podržali, nebyť tých učiteľov, ktorí, nemyslím si, že z knížek som sa niečo dozvedel, ale tí učiteľia vždycky na tých prednáškach, teraz apelujem možno trošku aj na študentov, že viac na tých prednáškach sa dozvedia, lebo oni tam zabáčajú do takých tých svojich, by som povedal, súkromných alebo nejakých takých tých... Tak, no, asi tak, no, ale chcem apelovať na tých študentov, keď tu sedia z povinnosti, možno nie všetci, že fakt tie prednášky, nie všetkých učiteľov, samozrejme, lebo by som vám blbý, keď som to tvrdil, ale vy si vyberete to dobro a ten učiteľ, tí učiteľia sú tu, tak preto sa to snažím stále opakovať. Sú tu, sme tu a my sme tu pre vás, znamená, pýtajte sa, lebo sa pýtate sa dozvedieť. To sú neoceniteľné skúsenosti. Zatiaľ nikto stále sa nechcel pýtať nič. Všetko vedia. Ideme druhé kolo. Dobrá škola, všetko vedia. Takže to som... Aby som nenechal tak na to, ja sa vrátim k Vargovi. Ja som mal to šťastie, že som stál v tej pláži poplavárne a tie prvé disciplíny som bol hrdý a som vyklikoval, že teda Slovák vedie a potom nebolo strašne smutno, keď som videl, jak sa prepadá. Môj taký názor, jak som to videl, ako sledujem, si myslím, že tréning s tými Angličanmi je prospešnejší pre tých Angličanov, jak pre Itália. A on by asi potreboval z hľadiska vedeckej prípravy trošku iný systém prípravy, pretože pokiaľ behá s nimi, a oni sú výrazne lepšie, tak on bol vlastne úspešný. A to, čo tady bolo prezentované Martin Spišákom na príklade Martina Tuta, myslím si, že jak tady bolo prezentované, že čo trénoval v tom vysokovskom prostredí, že sa to možná ako prepálilo a bol predikaný ešte pred olympiádou a to sa potom kreálne záleží.
Ďakujeme. Ja ešte skúsim dotvrdiť aj Gababara, ktorý sa ďalší odvážili popýtať. Ja som chcel od teba počuť to, že si mal aj šťastie, ako učiteľ malej a chlapci, a keď mali aj šťastie, lebo musí 10 či 12 na počiatok, keď sa tam dostanú. Potom mali šťastie, že to medaile odložili. Tak aj ty si mal šťastie, že si natrafil na chlapcov z JMC. Nie je to tak? Je to tak? A ako si tak nedostal? To môžeme mať zaujímavé. Bol hluk triatlonov, chlapci chceli robiť triatlon a zistili, že ty si ten vzdelaný a najlepší odborník, to sa na teba odvrátil. Nie, to bola náhoda, to nie je náhoda. Ja som z jedným z nich, som kedysi brigádoval, tak ja si všetci brigádujú a to bola zhoda okolností šťastie. No ale šťastie, že ťa poznal, ale že sa to vyzná. Keby si sa to vyznal, nemáš školu. Asi áno. Možno asi aj prejdem aj k tomu, aj k tej otázke kontinuálne, potom nechám to na Miša, že ono to bolo tak, že v princípe my sme sa dali dokopy v roku 2000 a sme si povedali, že urobme niečo, čo nejak, ako tú našu športovú naváciu niečomu to prospie, niečo nás to vyzdvihne. Vtedy vyhral druhý bol v Sydney Mišo Martikán. A bolo to tak, že či nejakým spôsobom, či nebudeme jeho nejak sponzorovať, alebo nedáme mu loďku, alebo nejaké peniaze a tak ďalej, ale prišlo to na to, že robíme si nejakú tú športovú naráciu. No v princípe to stále dá športová narácia, ale zoberme niekoho, ktorého vieme my sami vytrénovať a dotiahneme až na olympiádu. A vybrali sme si vtedy Ríša Vargu, on mal vtedy 10-11 rokov zhruba, a povedali sme si, že tak poď na triatlon. On ešte plával, robil triatlon a tak ďalej, tak sme ho nejakým spôsobom vycepovali a to bol ten začiatok tej spolupráce s chalami z BNP. Aby som potom kontinuálne prešiel na tú vašu otázku, je to trošku také odbornejšie, tým, že som ho trénoval a teraz aj Ríša Naďa, v princípe my sme sa rozlúčili minulý september a ja som povedal, že už končím s týmto trénovaním, potiahnem ťa, pokiaľ nebudeš mať výsledky, pôjdem ďalej, tým, že bol druhý na Európe, tak to bolo o to ľahšie si hľadať nové angažmá, respektíve nejaký klub. Ale povedal som mu, že ako náhle budeš robiť niekomu sparinga, to je začiatok tvojho konca. To znamená, že mal som plavkyňu, mal som veľa plavcov, ktorí trénovali, teda veľa, dvoch, ale jedna bola taká konkrétna, ktorá trénovala s majsterkou sveta, a povedala, že ona už končí, že ona už nechce ďalej plávať, tak proste, že už to balilo, stále plávala horšie a horšie. A ja hovorím, že poď sem, že skúsime na teba urobiť ten osobný tréning, respektíve takým spôsobom, aby nejako išla dopredu. A stačilo rok a pol spolupráce a stala sa tak, že bola vo finále na majstrovstvách Európy. Proste z nejakej baby, nie že z nejakej baby, ona bola slovenská rekordérka, ale dneska, kto je slovenský rekordér, tak je nič, to môže byť z hornej dole nejaký reprezentant. No a v princípe, nechcem sa dotknúť niektorých športovcov, ale ono fakt to tak je, že malá krajina, ktorá takýmto spôsobom nie je vo veľa športoch, vie v tom športovom svete excelovať. No a na margo toho Ríša Vargu tiež si myslím, je to len môj samozrejme názor, ale pri tomto dievčati to bolo tak, že proste viete, nechcem ísť úplne do odbornosti, nemám to rád, chcem to tak nejako žoviálne, niečo polopatisticky povedať, to znamená, že vy keď budete niekoho nasledovať toho dobrého, ten tréner nikdy nebude robiť na vás tréning, bude stále len sparing tých dobrých, lebo potrebujete mať toto najlepšie a presne to takto funguje a pokiaľ nenájde vyššieho trénera, Varga, Naď, takého, ktorý bude na ňo robiť ten tréning, tak nikdy nepôjde dopredu. To je len otázka času, kedy nejakým spôsobom bude padať dole, alebo tu boli tempa P52, čo sú fantastické tempa, ide o to, že ak to behal. Tu sú veľkí odborníci na to, že keď to beží v tempe, ktorý je už za jeho hranicou a tak ďalej, tak sa to musí niekde odraziť. To znamená, že vy keď na to športovca nedáte jeho tréning, nikdy z neho nebude nič. Nekládli prekážky pri tom Ríšovi Naďovi, lebo Ríšo Naď nebol až taký talent. Bolo oveľa viac talentov. Čo ja si vážim po tých 18 či 19 rokov trénerstva,
je to, že ten, kto má hlavu, je viac ten, kto má talent. Ono sa to v tom seniorskom veku prejaví. Rišo Máť ledva sa dostal na EOF-kárske preteky, ktoré sú prvé preteky v rámci plávania. Potom ledva sa dostal na majstrovstvá Európy juniorov, to znamená žiaden talent, ale tréning bol prispôsobený na ňu. Ja by som asi možno takto to chcel nejakým spôsobom rozprávať. Dlhé roky som teda Riša trénoval v podstate, takže viem, že on je veľmi dobrý športovec, je kvalitný športovec, ale dúfam, že nájde trénera, ktorý bude na ňu stavať ten tréning. Ďakujeme. Možno ešte takto krátko doplniť pre študentov, ktorí zase vyhajú niektorí, že treba dodať, že talent, ako my ho vnímame už dneska, nie len ten pohybový talent, nemá predispozície na nejaký výkon, ale komplexná nejaká schopnosť, to vieme presne odberať, tam patrí aj tá hlava, tam patrí aj to vydržanie, že sa nezranil, aby odolal psychickému stresu a tak ďalej, takže možno hovoriť aj o talente toho Ríša, ktorý bol možno ten pohybový talent, ale možno bol práve ten talent, že bol schopný znášať veľké zaťaženie a prípadne ešte odolávať tomu psychickému stresu. Ale pán profesor sa hlási konečne do toho dňa. Keď si začal sa trošku odbornosť, tak chcem sa opýtať, že jak je to možné, že pripravoval si na nejaký 200 lepší výkon dosiahol 400 kolov? Jedna otázka. Ne, ste prvý, ktorý sa to spýtal. A už sa začína vodiť. Veľmi dobre. Totižto, Ríšo by som povedal, to sú dve rozdielne disciplíny. Dneska ten svet sa veľmi uberá takouto rýchlosťou, jak ste povedali, teda jak to bolo predtým spomínané. A to znamená, že dneska plavec, ktorý vie plávať 50, neznamená, že vyhrá aj 100, neznamená. Dvojstovku už to božne. A tá 400, 1500 má spoločnosť to, že nám treba obrovskú objemovú prípravu. Ale tá 1500 už je rýchlejšia v niektorých momentoch a tá 400 polovka je zase technickejšia. A ja som vyššie povedal, keď sme si rok dozadu povedali, že aby nejakým spôsobom niečo zaplával, tak treba vyťažiť ten objem, ale zároveň poďme na to takticky. To znamená, že najlepšie dispozície pokazaní v 2013 či 2015 som povedal, že máš v tej 400 polovke. A oni tie disciplíny spolu nesúvisia. Ja som povedal, že na 1500 si síce splnil limit, ale na 400 polovku máš vyššie šance, jednak medailové a jednak umiestnenie vo finále. A tak sme začali na to trénovať, to znamená viac techniky, jednotlivých disciplínov, prsia v žiadnom prípade nevedel, to znamená, museli sme tam 4 disciplíny dať dokopy, čiže za ten jeden rok, samozrejme netrénovali sme ten jeden rok, ale na tú vysokú úroveň. No a tá 1500 je iný typ tréningu, to je monotónnejší, proste iný typ tréningu. A začalo to odchádzať, ja som povedal, že Rišo, z môjho pohľadu neriešim čak, jak sa ty rozhodneš, z môjho pohľadu 1500 je hlúposť na majstrovstvách Európy, v Londýne a na olympiáde v Riu. Nebol som tam, neviem. No a preto som to, teda povedal som, že neplával. On to proste chcel plávať, bola to nejaká srdcová disciplína, tak to plával. Ako náhle to zaplával, som mu Rišo povedal, že Rišo, ani iné sa ľudia nemohlo, lebo proste si na to netrénoval. A veľa ľudí to nevie, že prečo toto vybuchlo a dajme tomu tá desina, čo plával na konci, tak tá zase nebola o plávaní. Tá desina to sú rugby, to sú plavecké rugby, to znamená, tam príde 15 alebo 25 a neviem koľko najlepších plavcov, ktorí proste všetci vedia, všetci vydržia a ten, kto sa lepšie teda dostane dopredu, tak on v predposlednom kolečku bol 8 a v poslednom kolečku bola taktická príprava Talianov, že jeden natiahol a druhý plával ďalej. Akurát, že boli prírodovcov, ktorí ich diskvalifikovali, lebo to videli, ale tak sa to plával. Tým, že to plával druhýkrát v živote, tak tým utrpel. Ale to bola lotéria, on tak, jak mohol byť štvrtý, tak bol aj tak, jak bol aj nekoľkatý, ale že nebol zle, že tam vôbec bol. Ešte môžem aj? Jasné. Chcem sa povedať Vávaru, že pokiaľ mám informácie, že tí bratia, tí dvojčky, oni boli krosári. Som 10 rokov behali a súťažili krosa. To znamená, že mali tam ten atletický program, zakodovali veľmi dobre. Tak podľa môjho názoru, by to dávali Ríša, môže ich plávať. Dobre ich naučil. Chcem sa opýtať, že čo si myslíte, že čím by mal začať ten triatlonista?
Mišo, skúsim prvý a potom Marci aj z Jurajom zase doplňajú. Ešte raz ďakujem za otázku. Tak v podstate, jaký je vek? Môžem povedať príbeh vlastne Browniovcov. V podstate celé to vzniklo tým, že obidvaja ich rodičia sú doktori. A obidvaja rodičia boli úspešní anglickí reprezentanti. Mama v plávaní a otec v atletike. Čiže v prvom rade veľká predispozícia je uvedomelosť rodičov a tým pádom oni od malička, napríklad Browniovcov viedli 7-8 rokov proste k dlhým turistikám a podobným záležitostiam, kde im pomaly vybudovávali ten vytrvalostný základ a prirodzeným spôsobom. No a oni samozrejme, jak každý rodič, dávajú možnosti deťom a v podstate začínali to, lebo v Anglicku je veľmi populárny cross-country beh, takže v podstate nejaké také prvé úspechy v živote mali v tom cross-country, ale rodičia ich brali na cyklistiku, brali ich plávať a vlastne v 13 rokoch, to málo kto vie, ale za tým stal tréner Malcolm Brown, to je tréner, ktorý trénoval Paulu Radcliffe k jej olympijským víťazstvám a veľkým, tak tento tréner atletický si vytipoval týchto dvoch bratov a proste si ich pribral k sebe a povedal, že dobre, vy budete, pravdepodobne máte veľmi dobré predispozície na triatlon a začali k tomuto systematickým spôsobom viesť. Čiže poviem to tak, že kedy začať s triatlonom, plávať, bicyklovať, behať v dnešnej spoločnosti by mal vedieť každý, čiže každý, kto to vie, tak už začal s triatlonom a v podstate niekde v tých 10 rokoch možno začať pomaličky systematicky rozvíjať nejaké tie základné veci, na základe ktorých v budúcnosti budete stavať. Takže ja mám pravdu, že si triatlonisti. Aspoň, že by nás prešlo, že si budeme bicyklovať, ako behať a niektorý ako plávať. Vidíš to? No a potom v podstate vlastne Browniovci sa takej tej triatlonovej terminológii volajú, to sú novodobí triatlonisti, čiže v minulosti, keď si pamätáme Javiera Gomeza, ktorý teraz pred olympiádou si zlomil ruku 3 týždne a jediný, kto im mohol prekaziť ťaženie na olympiáde k medailám, bol on a mohol mať zlatú medailu, tak on bol plavec, ale už teraz, keď si zoberieme všetkých mladých Nemcov, Francúzov, všetkých ostatných, boli vychovávaní ako triatlonisti a začínali niekde v 12-10 rokoch s nejakými prípravkami triatlonovými. Samozrejme, každá krajina má svoj systém a svoje know-how, jak si myslia, že to je dobre robiť, ale ten beh je okolo tých 10-12 rokov. Ďakujem pekne. A poprosím, chalani, skúste profesorovej otázke na tú C-Boy Mix, prípadne Juraj, či to je nejaké to príde, že najvyššie informácie. Tak ja by som vám povedal, že my sa nechystáme končiť, aspoň zatiaľ nie. Ono to ešte nie je rozhodnuté, takže veríme v to, že sa rozhodne v náš prospech, ale aj keby nie, tak sú tam samozrejme ešte aj iné možnosti, ale veríme samozrejme do konca, tak ako sme verili v to, že sa môžeme dostať na olympiádu, tak veríme aj v to. A ja nemám ešte žiadnu informáciu o tom, že bude C2 mix, ešte som o tom nepočul, akorát dnes mi povedal Rišo Galovič niečo o tom, ale ešte som predtým nič nepočul, takže neviem ani na to odpovedať, že či sa niečo také plánuje alebo nie, ale ja dúfam, že nie. Zaujímavé si Ríša, nech sa na tom vyjadrí. Bude najpovolanejšie. Nechceš tomu niečo Ríši povedať? Pán, nie, riaditeľ má riaditeľ, či ako to je nás? Riaditeľ tu pri Banskej Bystrice. Dobre hovorím, že si terminologicky dodržal kódex, ako to je, nevieme? Si riaditeľ či riaditeľ? Riaditeľ. Riaditeľ, pardon. Juraj, chceme si niečo doplniť chlapcov? Chceme ísť na ďalšiu otázku? Jasné. Jasné, však môžem k tomu niečo povedať. Sú to informácie včera, ale v posledných dňoch prebiehal kongres trénerský a tak ďalej náš a sú tam nejaké myšlienky a náznaky toho, že kde by sa mohol ten náš šport posúvať. Je koniec olympijského cyklu, prirodzene každý šport hodnotí, čo bolo dobre, čo bolo zlé. Žijeme dobu, kde, ako už bolo povedané, nerozhodujú len športové výkony a krása toho športu, ale veľakrát do toho majú čo povedať aj médiá, sponzori a televízne prenosy a tak ďalej. Čiže aj tomu sa snaží nejaký športový svet prispôsobiť, respektíve športové federácie a nie sme výnimkou ani my, takže
Pre ilustráciu, v Atlante na olympijských hrách som išiel čas 180, teraz chalani jazdia okolo stovky. Proste aj náš šport sa mení, niekedy sa jazdy ščítavali, teraz sa jazdí, kto sa dostane do finále, ide sa od nuly, čiže aj 10, ktorý postúpil do finále, môže byť víťazom. Tak teraz prichádzajú informácie, ktoré hovoria o tom, že uvažujú, respektíve, že v roku 2017, to znamená budúci rok, súčasťou majstrovstiev sveta by mohla byť disciplína C2 mix. Nemám k tomu bližšie informácie, len sa domnievam, že hľadajú cestu, ako možno ten náš šport ďalej zatraktívniť a posúvať ďalej. V histórii dávnej v tom našom športe bol niekedy C2 mix, tak možno hľadajú spôsob, ako upútať verejnosť a divákov a tak ďalej. A čo sa týka koncu C2, tak áno, rozpráva sa o tom, je to vážna téma, ale tak, jak spomínali chalani, ešte nebolo povedané posledné slovo. Sú tam náznaky, že by to mohlo ostať, ale myslím si, že také isté, možno silnejšie argumenty sú preto, aby tá disciplína skončila a bola nahradená kategóriou C1. C1 ženy, áno, ďakujem. A nejakým spôsobom, aby sa vyrovnával počet v našom športe, v našej federácii číslu 50/50, čo sa týka mužskej a ženskej populácie. Takže bohužiaľ niektorí ľudia si myslia, že tá kategória C2 je tou, ktorej by sme sa mali vzdať na úkor C1 ženy, i keď mne sa strašne nepáči to porovnávanie, nielen preto, že mám olympijských víťazov vedľa seba, ale aj celkovo kvôli tradícii, lebo myslím si, že tá kategória C2 je veľmi atraktívnou, peknou a je spestrenie v tom našom športe. Lebo akýkoľvek laik alebo proste nezainteresovaný človek, keď to pozerá v televízii a pozrie sa na 10, teraz budem to možno trochu ubližovať tým dobrým a kajakárom a C1 mužom, ale keď idú 10 úplne rovnako, rozozná to len fundovaný človek, že kde boli tie maličké chyby, ale ľudia pri televíznych obrazovkách sa im zdajú tie prejazdy takmer všetky identické a rovnaké a emóciu prežívajú, až keď športovci dojdú do cieľa a vidia, že či je tam desatinový, stotinový rozdiel a vtedy prežívajú tú emóciu, či držali tomu svojmu favoritovi palce alebo nie. Tá C2 bola, myslím si, že také aj spestrenie pre laických divákov, lebo keď sme zrazu pozreli, že vyštartovali dvaja v jednej lodi, obidvaja sa musia zmestiť do nejakej brány, nedaj Bože, keď sa niekto prevratí, teda keď sa prevratila tá loď, tak obidvaja musel tam fungovať nejaký synchrón, aby sa obratili späť a pokračovali v trati. Takže myslím si, že tá disciplína má opodstatnenie a má miesto vo vodnom slálome. Uvidíme, ako to dopadne. Teda, jak na tebe pravil, ten systém 20-50 je trošku cestný, toto budovacie akvatórie je uží a vlastne na tom si urobili nezaštívili. To je môj názor, pretože je to aj iný. Ja by som sa ešte len tiež vyjadril vlastne k zrušeniu tej C2. Ja to poviem tak po lopate. Pre nás v podstate v reále sa stane to, že pôjdeme v tom olympijskom cykle o 4 jazdy menej. Nebudeme síce na olympiáde možno ako olympijská disciplína, ale C2 bude normálne fungovať ďalej. Tam bude dôležité akurát to, ako sa k tomu postavia federácie a ako podržia tie C2. To je jedna vec. Ďalšia vec, je pravda aj to, že v ICF sú funkcionári, ktorí sú páni krokov. A každý šport, keď má nejakým spôsobom napredovať, tak oni idú rušiť C2, mladých chalanov, ktorí obetujú tomu všetko, ale ja si myslím, že ten základ toho, aby slalom napredoval, či už v iných disciplínach, to je jedno, či teraz zrušiť názor. Hovorí sa, že o ďalšie 4 roky chcú nahradiť C1 muži. Tým pádom sa stane to, keď zrušia nás, je na 90% isté, že je to mínus jedna olympijská medaila pre Slovensko. Ďalšia vec je to, že v prvom rade by mali pouvažovať nad tým, že všetci tí funkcionári, ktorí sú v ICF, pokiaľ ja mám dobré informácie, tak sú to dobrovoľné funkcie, ktoré nie sú platené. Oni vedia, koľko dostanú peňazí na fungovanie, im to stačí a oni sa veľmi radi nechajú pozvať na všetky svätého poháre, majstrovstvá sveta a rozhodujú vlastne o tom, že rozhodujú o budúcnosti ostatných. Do Medzinárodného olympijského výboru sa dostal Tony Estaže, ktorý je legenda vo vodnom slalome
si zarezoval do živého, ale ja skúsim tak možno na takú optimistickejšiu. A to mi budete vedieť vy odborníci, keďže by ste vystavená skriňa na nášho športu a ja sa obávam, že mnohí títo na sediaci štvrte nevedia rozdiel medzi gravistikou a veslovaním, máme tu aj Slára, nášho olympiánika niekdajšieho. Ja tu sa snažím propagovať nejakým spôsobom a som informovať, že to nie je významný rozdiel. Ale inú vec som chcel, je taká tendencia, neviem, či je dobre hovoriť, že je taký náznak, že by tam mohlo byť niečo ako vyžovaný rozličnosť. Niečo som aj videl niekde nejakých záznamov, že 4 mená štartujú, vôbec analytika strašná, obrovská, neviem, či zaujímavé divákov, že také niečo sa ide presadzovať. Čo o tom viete? To je to, čo idú vyžovaní všetci naraz a tam potrkajú, a keď sa najlepšie vyštartuje, potom väčšina najlepšie skončí, pokiaľ nemáte. Aspoň teda je to No, oni sa stále snažia nejakým spôsobom zatraktívniť ten náš šport a vlastne myslím, že tento rok je to prvýkrát, keď vymenili hliadky, že sa nejazdia vlastne predky v družstvách za ten World Drag Cross. No, tak neviem, no, mal by si každý spraviť svoj názor na to. Je to dosť nebezpečné, ako je to samozrejme atraktívne, lebo skočia naraz toho skoku tí štyria, ale neviem, no, ako pre nás je dosť neskoro začať s takýmto niečím, to je jedna vec a ďalšia vec. Mám pocit, že oni sa sami hľadajú, že oni chcú síce niečo zmeniť, ale mám pocit, že nemajú to úplne ideálne premyslené. Každý rok prídu s niečím novým. Teraz prišli s tým, že sa ide jazdiť sedavnicu, čo sme my absolútne ani nepočuli a pritom ani nemajú doriešené to, či vlastne nás idú zrušiť ako C2, alebo nás idú zrušiť ako C2. Takže nech si spraví každý sám názor na to. Ďakujem, si to asi veľmi neurobíme, musíme čakať na rozhodnutie zobrazené. Ja zase skúsim niečo, čo môžeme to rozlučiť, aby sme sa možno aj špirovali, niečo byť nám slovo na otázku, treba, že si ešte nešlo. Tu sa spýtam Gaba, budem mať prehľad, možno, že budú vedieť triatlonisti niečo. Naši plavci, okrem teda Ríša, neboli až tak veľmi úspešní. A ja už som tak 3/4 roka alebo roka predtým mal nejaké populárne informácie, že tak bude. Vieš, niečo k tomu povedať, že čo sa tam stalo, že neviem, Lobušník naozaj tam rozávcov ako listopadov to. Máš nejaké informácie, ktoré by mohli možno inšpirovať mladých šáhov, na to si dajte pozor. Ja mám nejaké, možno ty budeš kompetentnejší, niečo k tomu povedať. No, že nepodali také diplomy, akým sa kvalifikovali, a podali od horšie diplomy, a že čím to asi tak bolo, že čo kde urobili tí současní PDR, ktoré to bolo záležitý, máte skúšať. No, ja veľmi presne odpovedať, ale ešte differentne. Takže poďme neraz na vás, to robili. No ja mám informáciu o našej napríklad, je to, teda predbením viac toho informáciou, ale Tomáš Popučník urobil veľkú chybu, respektíve tréneri z IND urobili chybu. Tak jak by ste spomínali, on totiž to robil sparring partnera Kochovi a robil sparring partnera Burgovi. Ten jeden plával 100 metrov a 50 metrov a Koch plával 200 metrov. Takže on v podstate on plával fantastické časy v januári, koncom januára, február a ja som Tomášovi hovoril, že Tomáš, že to bude úplne prepálený a tak to aj bolo. On v podstate potom začal nejakým spôsobom dietu riešiť, nejakú výživu, niekto mu to vysvetloval a tým, jak on potreboval regenerovať po tých dávkach, tak jeho to zatlačilo. Ja to skúsim doplniť, tam otázku na kolegom našim švirovaní, ale určite dajú za pravdu, skúsim vás sem prehnúť. Zmenili ste niečo v príprave v poslednom roku? Vydá ste si nie, že? Oproti ostatným rokom, že nie. A on, konkrétne tento chlapec, o ktorom sa bavíme, keď odišiel do dní, tak on začal komunikovať o výžive s nemenovaným odborníkom, ktorého sú si tu už žiaľ bol zbiera zobral, alebo nie, tuším Milan, ktorý mu poradil tvrdú radieku, bežnom tréningu bez cukru a viedol, mali sme tu aj lekára, ktorý to riešil, 3 týždne mal antibiotika, pol kila mandlí, pol kila orechov, to bolo všetko, čo tam zjedol. Takže keď olympijský rok náhodou budete niekedy niekoho trénovať, nešpekulujte. Lebo on si rozhádal vnútorné prostredie a naozaj veľmi to nepomohla, ale to bolo predtým, sme vedeli, že už tak naplával, lebo 4 týždne bol úplne odpálený. Len tak ako možno aby študenti a tí, ktorí nevedia sa trošku inšpirovali nejakým konkrétnym vecami, ktoré budeme pomôcť. Lebo s tým, čo bude C2 alebo nebude, tak to možno vy budete s vyššom
tá sezóna vám veľmi nevyšla a zase táto sezóna asi nemusíme komentovať, že či ste tie 3 roky nejakú menili tú prípravu, alebo bolo to približne to isté, či ste boli napríklad nejak inak fyzicky pripravení, alebo či to bola nejaká zmena, alebo ako ste to dokumentovali. Tak čo sa tých rokov týka, tak boli v tom veľké rozdiely. Naozaj v tom roku 2014 nám vychádzalo naozaj všetko. Vyhrali sme skoro všetky preteky, ale potom prišiel rok 2015 a naozaj sa nám nedarilo a nevedeli sme prísť vôbec na chybu, že v čom by to mohlo byť. Ale nakoniec sme to zistili a my sme cez tú zimu dosť veľa makali na fyzickej pripravenosti a išli sme dosť veľa váhov hore. Bolo to v našom prípade možno aj o 9 kg. A to sa potom odzrkadlilo aj počas tej celej sezóny. Podľa mňa sme mali síce veľké množstvo svalov, ale nevládali sme to na tej vode udýchať a tým pádom sme boli o to pomalší. A vlastne keď sme začínali tú olympijskú prípravu, nie že olympijskú prípravu, ale už sa pripravovali na ten olympijský rok, tak sme si povedali, že sa nesmieme pohnúť váhou vôbec hore. Na majstrovstvách sveta 2015 sme sa už cítili dobre, takže sme vedeli, že to tam máme zastabilizovať a aj z minulých rokov, aj z tej sezóny 2014 sme vedeli, že čo je pre nás asi najlepšie, tak sme si upravili tú stravu samozrejme podľa seba a držali sme sa to po celý rok a ono to zase začalo ísť. Samozrejme na tie naše výkony v tejto sezóne vplyvalo veľa viac aj iných faktorov, ktorí museli do seba zapadnúť a vtedy sa dalo robiť takýto výsledok na tých olympijských hrách. Ja si dovolím ťa doplniť, môže podľa mňa tak povedia v laici vám trošku aj hormón zvrtku, lebo ten B15 bol pre vás kľúčový na výsledok kvalifikácie. A to podľa mňa pre vás bolo oveľa ťažšie, ako sa na olympiáde, lebo tu ste mali olympijských víťazov do zvrtku. Museli ste ich poraziť, vtedy keď to bolo treba, keby to mohol byť asi ďalší faktor, ak sa milím, tak ľudia si to nejak vysvetlíte. Jeden z faktorov bol určite aj tá hormón, ale ďalší mohol byť aj psychický tlak. Tak to je ďalšia vec, ktorá je veľmi dôležitá v tom vrcholovom športe. Jedna vec je vedieť podávať dobré výkony na tréningu a ďalšia vec je vedieť to zhodnotiť priamo na tých pretekoch. A aj u nás sa ukázalo hlavne to, ako my sme za celú našu kariéru už zvládli rôzne tie psychické tlaky, ale vlastne v roku 2015 aj tým, že sa veľa hovorilo, že zrejme naša posledná olympiáda a tak ďalej, tak o to bol ten tlak možno vyšší, že sme vedeli, že je to pre nás možno posledná šanca a ukázalo sa samozrejme aj to, že rok predtým sme vyhrávali skoro všetko a v roku 2015 sme vedeli, že máme aj to olympijský rok, tak chceli sme do toho dať naozaj všetko. Keď sa nám nedarilo, tak sme trénovali o to viac a bolo to samozrejme zase na úkor kvality. Čiže pre nás v roku 2015, ako sa začali olympijské nominačné preteky, v podstate až do majstrovstiev Európy tento rok, kedy sa končili posledné preteky, boli to posledné nominačné preteky v Mikuláši, kde sa rozhodovalo, či pôjdeme my alebo Lipšic, tak boli najťažšie v našej kariére, hlavne z toho psychického hľadiska, ale čo bolo pre nás najdôležitejšie, bolo to, že späť sme si verili a sme sa vedeli vysporiadať s tým tlakom, a keď priznám, že bolo to naozaj veľmi ťažké a nikdy sme sa to nenambili priznať, neschovávali sme sa za to, že sme hovorili, že my proste nemáme žiadny tlak, vôbec nie, práve naopak, práve tým, že každý jednoducho vedel, že ide o veľa, takisto sme si to uvedomovali aj my, ale som rád, že bolo to ťažké, ale zvládli sme to a ukázalo sa aj to, že na našom príklade, že mali sme v podstate odjazdené x rokov, ale aj tak napriek tomu ten psychický tlak je tak
silný, že jednoducho sa to nedá nikdy naučiť. Proste každý si tým musí prejsť a buď to vyjde a bude to vedieť zvládnuť, alebo to nevyjde, ale nie je to žiadna hanba. Ďakujeme a poprosím asi poslednú otázku, keďže nerad by som našich mega úspešných športovcov a trénerov veľmi dlho zadržiavať, nerad by bolo, či si povedí, ktoré nás našli. Takže posledná otázka z pléna. Áno, náš bývalý vrcholník Jan Žižka, nech sa páči, skúsme aj mikrofón, nech počuť. Ďakujem pekne. Chcel by som sa spýtať, ste hovorili o tej situácii ťažkej psychickej a možno aj povedať, že ako ste to, aké mechanizmy ste použili, alebo čo ste odolnosť, ako ste zvyšovali, alebo či ste si to rozumne sa pozreli tvárou na ten problém, alebo pretože je to veľmi dôležité a všetko sa otvára v hlave a vlastne tam to začína končiť. Keď to máš vysporiadať geluj, tak vidíš dobre, keď nie, tak nie. A si myslím, že to môže byť aj cesta pre ostatných športovcov, ktorí sú veľmi dobre pripravení fyzicky, ale aj zdieľané psychiky. Takže aký je váš liek, alebo váš recept? Ďakujem. Môžem sa jednu otázku opýtať, akí sú kamarádi s týma svojima súperami? Nažive nás. Ako sa s týma? Kamarádi nažive nás? Nie, tak my sme s Horšíkmi v jednom klube a vychádzame naozaj veľmi dobre. Samozrejme, na vode si nedarujeme nič, ale mimo vody, aj na vode na tréningoch, nemali sme nikdy spolu žiadny problém, takže pohode. A čo sa týka tej prvej otázky, tak za mňa, ono je všetko super, kým neprídu 2-3 dní pred pretekom. U mňa to začína tak oveľa skôr a za mňa, ja to riešim tak, že niekto hľadá pomoc možno už športových psychológov a má nejaké svoje zaužívané rituály. Mne čo pomáha je to, že síce zvyšujem si tým tlak ešte viac, ale ja si v podstate vždy premietam tú jazdu, ako pôjdeme dookola aj pred olympiádou vlastne 2-3 noci predtým som mal asi najväčší stres a v podstate zobudil som sa, neviem, o 2 noci, 10-krát som si prešiel v pamäti tú tráť a potom som nejak odhodlaný zaspal. Ale je pravda aj to, že na tej olympiáde som si povedal, že pokiaľ mám ísť v takom stave na štart, tak to radšej ani nemusíme ísť, lebo že to bude náhoda. Ale vlastne deň pred olympiádou som bez problémov zaspal a možno aj tým, že som si ten veľký psychický tlak vytvoril pred tými pretekmi už, tak ráno som sa zobudil a bol som úplne v pohode. Samozrejme je dôležité pre nás dobre sa rozjadiť pred pretekmi, pozrieť si trať, ale nebol som tak na tom, že by som povedal, že nemal som žiadny stres. Samozrejme ten predštartový stav tam bol, ale naozaj, keď sme išli na štart, tak na tom štarte som mal úplne čistú hlavu, mal som v mojich predstavách ideálnu jazdu, to, čo sme si povedali aj počas celej olympiády sme vlastne vyštartovali 4 jazdy, tak všetky tie 4 jazdy sme išli presne tak, ako sme si povedali. Aj napriek tomu, že tá semifinálová jazda nám nevyšla, ale vedeli sme, prečo nám nevyšla, vedeli sme, že z tej brány, v ktorej sme urobili tú chybu, tak hrozilo to riziko, že tie ďalšie 2-3 brány môže byť problém, keď to nevyjde. Takže ja som sa osobne s tým vedel vysporiadať takto. Neviem, či to je liek aj pre ostatných, ale mne to tu pomohlo najviac. Podľa mňa ste veľký taktici, lebo to ste urobili na schválky, to ste nemuseli ísť posledný. Keby ste vyhrali semifinále, ísť posledný, a možno, že by ste boli prvými ešte dva. Ale to sú moje myšlienky. No tak s časom to, ako pre tú semifinálovú jazdu, my si to nikdy takto nevyberáme. Ideme tak, ako vieme. Samozrejme na tej olympiáde sme urobili 2 dotyky, čiže tie nás obsunuli vlastne na to 6. miesto, lebo časovo sme boli možno 3. alebo 2. Ale bola to pre nás určite lepšia východisková situácia do tej finálovej jazdy. A čo sa týka tej psychiky, z
toho 6. miesta, ako keď sme štartovali z posledného miesta, pretože už viete, ako išli všetci naši superi. A to možno bolo aj problém u tých našich superov, že už vedeli, ako sme zašli, ale chcem sa vrátiť k tomu odburávaniu toho stresu, aspoň u mňa. Tak ako už Aťo povedal, nikdy sme nevyužívali nejakých psychológov, pretože vedeli sme, že jedine na koho sa môžeme spoľahnúť sme len my dvaja a sami na seba. A tak sme v toho aj vždy pristupovali. A ono vždy pred tým štartom, aspoň u mňa už prichádza také ukľudnenie. Oveľa horšie to je čakať 2 dní predtým alebo deň predtým, pretože človek má v hlave veľké množstvo myšlienok, ako by to mohlo dopadnúť, ako pôjdeme, aby sme nerobili nejakú chybu a takto, ale už na tom štarte my sme fakt dohodnutí do najmenších detailov, ako to pôjdeme tu trať a buď nám to vidia, alebo nevidí. Nejaký liek na odburávanie toho tlaku podľa mňa neexistuje, záleží o tom, ako sa kto k tomu vie postaviť. A samozrejme, čo mňa ovplyvňuje, tak musíme si veriť. Preto olympiádu musím povedať, že naozaj sa nám jazdilo na vode už úplne super, sadla nám, mali sme novú loď, ktorá nám naozaj dokonale sadla a cítili sme, že to je dobré a aj to prispelo k tomu nášmu výsledku celkovému na tej olympiáde. Ďakujeme. Keď som povedal, posledná otázka, ja teda ešte raz vám veľmi pekne ďakujem v mojom mene celej fakulty, mene všetkých, že ste prišli, že ste nám odpovedali na niektoré ešte mladé otázky. Myslím, že vám všetci budeme držať palce, aby ste vytrvali, aby C2 zostala, aby Vyšovi sa darilo, aby Klausu sa darilo, aby ostali všetci zdraví a myslím si, že... Čo? Ja myslím, že všetci si začneme